Ahojte, ja vás vítam pri mojom ďalšom videu, ktoré je určené na tému, čo som si zbalila do pôrodnice v Nemecku. Takže na začiatok vám poviem, že je toho málo, ak to budeme porovnávať so Slovenskom, pretože tu v Nemecku sa veľa vecí automaticky dostáva v nemocnici, takže veľa toho fakt potrebovať nebudeme. Samozrejme v každej nemocnici to môže byť inak, ale myslím si, že to, čo vám ukážem, tak vám bude stačiť. Takže poďme sa na to pozrieť. Ako som hovorila, nie je toho veľa. Takže začíname. Prvé, čo si zbalím, bude župan. Klasický župan. Potom jeden malý učerák na tvár, druhý učerák na vlasy a tretí učerák, veľká osuška vlastne po sprche. Takže asi tak. Potom dôležité sú nočné košele na zapínanie vpredu, aby sa dalo ľahko kojiť. Ja som si kúpila také obyčajné z Kik. Kde vlastne tu vpredu sú gombiky. Druhá je trošku iná. Tiež má vpredu kombiky. Nie sú to určené priamo na ako kojenecké košele, ale myslím, že budú fajn. No, to je vlastne 2 kusy do pôrodnice. Potom cez deň mám tu, kúpila som si v H&M také tielko a tričko. To sú vlastne kojenecké na kojenie určené, kde vlastne pokúsim sa teda, kde vlastne tu sa to takto odhrnie a tu pod spodom je taká ako lambáda, ktorá sa vlastne tiež odhrnie a dá sa vlastne takto kojiť. To je veľmi praktické, takže jedno také tričko a druhé je vlastne také isté tielko. A klasické tepláky, ktoré budem využívať cez deň. Potom tu máme jedny staršie nohavičky, aj keď v nemocnici dostanem tie jednorázové, ale predsa mať nejaké svoje, keby niečo. Jedny hrubšie ponožky a jedny klasické ponožky. Myslím, že to bude na tie 3 dni stačiť. A klasická kojenecká podprsenka kupovaná myslím, že v Rossmane 8 €. Takže to je tak. Potom tu máme žabky do sprchy a kozmetickú taštičku, ktorú si o chvíľu ukážeme, čo v nej mám. Tak, teraz moja kozmetická taštička, čo som si zbalila. Proste veci hygienickej potreby, ktoré budete potrebovať. Takže ako prvé normálne klasický hrebeň. Potom tu máme krém na tvár, mám takú vzorku, som si kúpila vtedy krém na olej na strie. K tomu bola, myslím, že táto vzorka. Takže to je vlastne taký maličký krém na tvár. Veľmi praktické, takže to. Malá zubná pasta. Pomáda, ktorá je tiež dôležitá, pretože vraj sa vysušujú pery, keď
pri pôrode. Malý deodorant. Som si kúpila takýto s levandulou. Jedny hygienické veckovky. Jednorazová žiletka. Potom to sú intimné obrúsky z Rossmann. Som už raz mala. Myslím si, že sú fajn, takže takéto intimné obrúsky. Potom tu je termálna voda z La Roche-Posay. Také malé balenie. Som kúpila normálne v lekárni. 2,35 stála. Takže to je taká termálna voda na osvieženie, sprúženie. Uvidíme, ako bude. Či to vôbec použijem alebo nie. Potom tu máme vzorku vložiek do podprsenky. Takúto vzorku. Oni vlastne sú takto zabalené hygienicky, takže ja beriem iba tieto, ale to som vám chcela ukázať, že ako vyzerajú. Takže vlastne tieto dve svoje v nemocnici dostanem. Potom som si kúpila takéto, to sú vlastne chrániče bradaviek. Potom som počula, že vlastne to prvé kojenie nás môže bolieť a nikdy neviem, či to budem potrebovať alebo nebudem, ale je lepšie proste takúto vec mať a nestresovať sa potom a trpieť bolesťou hlavne. Potom tu mám klasickú gumku do vlasov a kúpila som si takú čelenku, že by mi to proste nezafacalo. A ďalej klasika, húbka na umývanie a mám také cestovné balenie, som si preliala, kde som si dala sprchový, šampón a kondicionér. Myslím, že to vystačí. Na tie 3 dni, čo tam budem, tak asi si maximálne raz budem umývať hlavu. Možno ani raz, ale sprchový gel som si zobrala, takže a zabudla som ešte na fén, ktorý ja musím používať po každom umytí hlavy, takže pre mňa určite fén. Zabudla som takisto na zubné kefky, ktoré vlastne ešte nebalím, pretože to si zbalím až potom, ak pôjdeme do tej nemocnice. A ešte som zabudla povedať o nejakých vsúkach, nejakej obuvi, v ktorej sa budem pohybovať. Takže tieto veci. Dúfam, že som spomenula všetko. Ak nie, tak to určite doplním alebo dopíšem dole pod komentár. Ale myslím si, že sú to základné veci, ktoré tu v nemocnici proste budeme potrebovať. O ostatné veci sa nemusíme starať, pretože všetko je zabezpečené nemocnicou. Takže ak sa vám video páčilo, ja budem len rada, keď mi napíšete koment pod video a prípadne dáte like. Takže ďakujem pekne za pozretie a majte sa, pekný deň prajem, ahojte.